Takže ja momentálne idem ešte do Palátka sa pozrieť na pár vecí a my sa vlastne vidíme asi až na hotelovej izbe a potom už pravdepodobne zajtra na celej Red Bull akcii. Začína sa to okolo 10 ráno, kedy sa otvára fanzóna a začína sa celá akcia okolo 2 a potom následne ideme až do približne 6 a od 6 do 8 je uzavieračka. Takže ako na to sa máte naozaj tešiť. Takže naša hotelová izba, lomeno apartman by som sa nebol povedať, keďže sú len dva o tejto veľkosti na celom poschodí, tak je v celku fajn a samozrejme aj v dobrej lokalite a v celku aj s pekným výhľadom, s tým, že tu máme katedrálu Cyrila a Metoda a tam vidíme na Žižkov. Dobré ránko, takže my už máme po raňajkách. Mohli ste vidieť tie fajné raňajky. Zasa peče sa slnko, čo není až tak dobré, ale tak co sa nadelá. Vnúka je síce príjemne chladno, bo tam máme klimu, ale tu kvôli tomu výduchu je tak kurevsky teplo, že to až boli. A to si predstavujem, že momentálne je koľko? 27 stupňov. Pána, peka. Po obede má liať, no zatiaľ ani mraku není, takže neviem, mne to skôr príde, jak keby bol včerajšok, že úpeky budú, ale tá, čo už. Nefunguje výťah. Sme len na 3. poschodí, ale tie schody sú dosť strmé. Max, radio check. Copy that. Just fire. I'm in the box now. See you in 5. Have you actually parked in there? I love surprising you. Hey guys, see you later. I'm heading downtown. You are now cleared to cross the Charles Bridge. Wow. Je arabský bieža, najštarkacká tých kúskov. Priatelia, ja keď som videl tie videá, hovorím si, toto je blázon. A
With the fight, only keep it real around me. I know what you want. You should get that. I'm always affect the last. Red Bull Team Brothers a Aras Gibieža! Ohoj! To čo bolo? Len tak by the way si zoskočil z motorky. To je borec. Vám kýva Praha, hlavné mesto motoršportovej zábavy. To grande finále. A toto je váš potlesk, ahoj! Poď! Right now is an advantage. My better point of view is I always consider standard. Alert that you had to fall down and get up. You gotta get up off the ground now. Get up. Alert that you had to fall down. You gotta get up. Alert that you had to fall down and get up. You gotta get up off the ground. Get up. No takže my už momentálne sme na odchode z hotelu, keďže už za chvíľku bude check out. Ideme ešte sa potúlať po meste a potom už na vlak späť na východ Slovenska. Takže bolo to fajn. Včera som už večer bol vypatý, takže už som moc nenatočil. Ale ešte cestu si dáme a potom to ukončíme. A momentálne neviem už o krajšom mieste, kde sa s vami rozlúčiť, ako čo sa týka Prahy, ako u Jim Beam predajne na Karlíne. Branko, čavelko, prajem ti, nech ti vyjde spolupracička a ja sa idem ešte trochu prejsť a možno niečo pofotiť.